príbeh. Lebo som si uvedomila, že pre mňa je dôležité robiť tie veci, ktoré prežívam, ako keby, lebo takto vychádza najviac zo mňa. Presne to bolo také obdobie. Ja sa cítim ako Alice v krajine zázrakov. A im, to M-ko je vlastne ako keby obrátené dvojité V, aj to Ačko je naopak, čiže Alice in Wonderland. Logo je zajac, ako ten biely králik, ktorý je vlastne predstaviteľ snov Aliciných, za ktorými ona šla. Nevedela vôbec, že kde skončí a kam ide, ale skočila do diery králičej. Ja som si uvedomila, že ja vlastne robím tie veci pre seba. Ako keby je to možno aj nejaká taká moja psychoterapia. Si jednoducho iná, ale stále to pohodlné, cítiš sa v tom fajn, môžeš v tom ísť kdekoľvek. Vieš byť sama sebou. Ako keby chcem robiť tie veci, aby podtrhli osobnosť ženy, ale nezakrývali ju. Šperky ma extrémne fascinujú. Tiež sa tam dá ako keby do toho vkladať odkaz. Nejaký príbeh. A taký, ktorý ho vie dotvoriť sám vlastne. Ja viem, že pokoj môže byť pre niekoho nudný, ale podľa mňa, keď ho človek zažije a precíti, neviem, či niečo krajšie je. Ako mať takú tú... Ja to volám ľahkosť bytia.